Dobré ráno, dnes máme 15.7.2014, 8 hodín 19 minút a prinášam vám pravidelnú ránu analýzu menového páru austrálsky dolár versus americký dolár. Poďme si najprv zhrnúť včerajšiu seansu, čo sa na trhoch dialo. Včerajší deň bol veľmi chudobný na range. Keď si ho takto pozrieme detailne, vidíme, že celý deň sa pohybovala cena v rozpätí IB. Typ dňa to bol normálny deň s veľmi malým range, ktorý nám nič nehovorí. Preto si tento deň spojíme s profilom z minulého týždňa. A môžeme si ho spojiť aj s týmto profilom, ktorý bol vo štvrtok, pretože tento profil vidíme tiež je inside toho profila štvrtkového. Dostávame tak lepší náhľad na objemy a prípadné hladiny. Čo sa dialo dnes? Dnes bolo zaujímavá RBA statement, zápisnica z posledného zasadnutia, na ktorú som upozorňoval včera. A vidíme, že po jej zverejnení sa cena prepadáva nižšie. Čo je dôvodom? Dôvodom je to, že RBA začalo v poslednej dobe dosť často upozorňovať na určité nedostatky a slabiny, ktoré by mohli ohroziť austrálskú ekonomiku, respektíve jej zotavovanie z poslednej krízy. V zápisnici vidíme tiež poukázané na to, že RBA považuje menový kurz austrálskeho dolaru za vysoký. Takto vysoký kurz nepodporuje naštartovanie ekonomiky. Vidia tam rizika v reštriktívnej politike novej vlády, tam nižšie výdavky sa očakávajú. Takže celkovo tá zápisnica vyšla celkom negatívne pre austrálsky dolár a hlavne pre výhľad investorov na ďalšie zvyšovanie úrokových sadzieb, ktoré boli očakávané apríl-maj 2015. Je možné, že sa tieto očakávania odsunú na neskoršie obdobie, čo by malo mať negatívny vplyv na výmenný kurz austrálskeho doláru. Budeme to sledovať a v prípade, že by nastal razantný posun v očakávaniach, budeme to updateovať na stránke v sekcii fundamentálnej analýzy. Pozrime si teda cena nám dneska prerazila IB low. Deň máme Nevada down ako develop. My už vieme, že v rámci tohto nám to naznačuje, že denný sentiment je negatívny a tí, ktorí obchodujú denný sentiment, môžu začať uvažovať nad shortami. Najprv si však zanalizujeme aj ten strednodobý sentiment, ktorý vlastne posudzujeme podľa úrovní POC a oblasti hodnoty. A tu vidíme opäť tú situáciu, ktorú som už párkrát opisoval, že sentiment za posledné dni nám v podstate rastie. V tomto spojenom profile išli do rangeu, kde urobili vlastne túto objemovú oblasť a dneska začíname prepadávať po tú objemovú oblasť, vyplňame vlastne túto prázdnu distribúciu a bude potom veľmi zaujímavé, čo cena spraví na tejto distribúcii tu, ktorú momentálne testuje. Je možné, že to bude určitá bariéra a práve to by bolo pre nás možnosť vstupu do shortu. Riziko je v tom, že ak odrazia presne na tej hladine, je riziko, že by ten prepad mohol byť ďalej už limitovaný, ale na druhej strane by nám to možno dalo možnosť vstúpiť na pullbacku do shortu. Ten pullback by som čakal asi až do tej oblasti okolo mín, nakoľko pod tým mínom a tuto nevidím žiadnu inú hladinu. Ráno som si ešte pozrel, ako sa vyvíjali objednávky po prerazení IB low. A tu vidíme, že presne na prerazení na 93.45, teda 2 pipy nad prerazenia, sa nám urobila celkom slušná objednávka, ktorá teda nie objednávka, ale vyplnené objemy, teda to sú realizované obchody v tomto objeme.
A tento volumový not bol otestovaný a zatiaľ drží ako bariéra smerom hore, takže môžeme to brať spolu s mínom ako slušný rezist. Preto oblasť mínu a tej objednávky je dobrá oblasť, myslím si, do shortov po pullbackoch. A stop lossy by som v tomto prípade dával pre tých, ktorí si to môžu dovoliť a majú väčšiu toleranciu rizika až na tento mín tohto spojeného profilu, ktorý nám stále tvorí ten rezist, ktorý udržal už minulý týždeň. Takže vlastne toto je tá hranica, ktorá nám oddeluje náladu od pozitívnej na negatívnu. Takže stop loss niekde tesne nad. A targety, opäť tu máme v súlade s týmto typom dňa, ktorý sa dneska vyvíja, 2 below. Nad nimi je ale táto distribúcia. Takže budeme musieť pozorovať, ako sa tam cena bude vyvíjať, či neodrazí hore, prípadne či tú distribúciu budú znova testovať. A ďalší potenciálny target je mean tohto dňa, ktorý bol pozitívny, bol to INDV up a jeho mean by sme mohli brať ako ďalšiu bariéru, ktorá by mohla cene brániť smerom dolu. Potom tu stále máme ten nákupný výbežok, ktorý tu máme zaznačený už z dňa 3.7. a zatiaľ nebol testovaný, takže toto je ďalšia bariéra. A máme tu ešte 2 below tohto spojeného profilu, ktorý sa zatiaľ vyvíja ako INDV up, down a 2 below je očakávaný jeho target. Takže naznačíme si aj túto hladinu, nakoľko môže byť zaujímavá. A keď sa na to takto pozrieme, tak vidíme, že už tu dostávame 2 hladiny, takže táto hladina, oblasť 92,85, 92,90 by mohla byť dnes ako konečná úroveň, kde by cena mohla prísť. Musíme aj zvažovať to, že už sme v letnom období a ten obchodný range bude nižší, takže cieliť na väčšie zisky je trošku prestrelené a nelogické a musíme sa prispôsobiť tejto situácii. Takže na dnes pre mňa iba shorty, longy v žiadnom prípade zatiaľ nie. Kto by chcel protitrendovo a má na to tú povahu a má na to skúsenosti, tak v prípade tejto úrovne dosiahnutia 2 develop a tejto distribúcie mohol by byť potenciálny long protitrendový, samozrejme na to pozor, a tam by som dával stop loss tesne po túto distribúciu. Ak to táto distribúcia neudrží toho spojeného profilu, tak myslím si, že spolu s týmto mínom, ktorému ale dávam menšiu váhu ako tejto distribúcii, tak tá cena bude mať priestor ísť nižšie. Ďalší potenciálny long protitrendový je opäť na úrovni nákupného výbežku, ktorý máme naznačený, a 2IB low toho spojeného profilu. Ale dneska by som tieto longy neodporúčal robiť, nakoľko ten sentiment bude ovplyvnený to zápisnicou a myslím si, že obchodníci budú obchodovať v zmysle tohto sentimentu a je jednoduchšie sa zviesť so sentimentom, ako ísť proti nemu. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť, to je odo mňa na dnes všetko, prajem príjemný deň, dobré obchody, prípadne príjemné a úspešné štúdium a uvidíme sa opäť zajtra. Do počutia.